Kamaráti, poznáte ten pocit. Niečo naozaj milujete, ale ono to z nenazdajky skončí. Váš obľúbený seriál. Audi R8, Ford Fiesta, legendárne CLS-ko, alebo taký Seat Tarako, ktorý čas stať sa legendou ani nedostal. No napriek tomu si získal mnohých. Pozeráte nie jeden z prvých, ale jeden z posledných testov. Konkrétne 3 veci, ktoré musíte vedieť o Seate Tarako. Seat Tarako je najmladším koncernovým veľkým SUVčkom. Radí sa do portfólia španielskej značky, predstavili ho v roku 2018 a takto o 6 rokov neskôr môžeme povedať, že sa ho nepredalo málo. Automobilka hlási takmer 1200 predaných kusov len na Slovensku. A ako čas bežal, ľudia sa začali pýtať, prečo Seat neohlasuje facelift Taraka? Prečo prichádzajú na internete správy o tom, že druhá generácia už nebude? No, preto. Seat a Cupra už medzičasom nie sú jednou značkou a predávajú aj vyvíjajú svoje modely oddelene. A keďže toto auto bolo dvojičkou Tiguanu Allspace, ktorý inak už nepríde tiež, viete si domyslieť, nie? A teraz sa asi pýtate, prečo ho vlastne testujeme. Tak poprvé preto, lebo sme ho u nás ešte na videu nemali. A po druhé preto, lebo ešte stále sa predáva zo skladových zásob s cenovým zvýhodnením a ako jazdenka tiež dáva zmysel. Tak poďme na prvý bod. Tu príliš veľa vody nenamútime. Napokon Tarako ju namútilo v momente, keď ho uvádzali. Keď sa pozriete na vtedajší Kodiaq, Bonifácko, prosím ťa, obrázok, alebo Tiguan Allspace, obrázok tiež, tak je vám jasné, že dizajnéri dostali veľmi ťažkú úlohu. Spraviť z technicky a ekonomicky možného aj nemožné, aby toto auto dýchalo takoutou španielskou emóciou. Inými slovami, do relatívne mohutných a robustných tvarov zakomponovali ostrú mriežku chladiča a svetlomety, na ktorých sa už pri pohľade môžete porezať. Mimochodom, sú full LED a v nárazníku nájdete aj hmlovky s prisvedcovaním do zákrut. Majú aj funkciu automatického prepínania ďalkáčov, ale Matrixy, tie tu nehľadajte. Vzadu koncové svetlá po celej šírke, ktoré nemá ani nový Kodiaq. Tipujem, že zatiaľ animované smerovky, 20-palcové disky kolies a línie z boku sú také štandardné koncernové. No a teraz prichádza otázka na vás, pretože pod nové videá, napríklad aj Kodiaqu alebo Tiguanu, mi píšete, že mnohým z vás sa viac páči práve takéto štandardné. Tak niektorí ste za to, niektorí za to, rozlúsknime to v komentároch raz a navždy. Ktoré je to vaše? Dajte mi to vedieť. A pridajte rovno aj odber. Díky. V tomto bode ideme viac do interiéru. Na úvod, kufor má tabuľkových 760 litrov, čo je rovnako ako ponúkal Allspace. Navyše je perfektne hranatý a odnes ňom prakticky čokoľvek by nemal byť problém. Ak by ste chceli jeden absolútne zbytočný, ale možno celkom zaujímavý údaj, automobilka sa pred pár rokmi dala dokopy so španielskými golfistami a zistili, že po plato naložia do Taraka až 8500 loptičiek. No a teraz na zadné sedačky. Moja výška 1,90 m, sedím sám za sebou a miesta tu mám akože na rozdávanie. Keby som bol Tyrannosaurus Rex, takže krátke ruky, ale dlhé nohy, stále by ho to bolo dosť veľa a na hlavu je ho tak akurát, povedal by som, že natesno. Ale celý pocit priestrannosti umocňuje aj obrovitánske strešné okno, ktoré sa od polovice v tej prednej časti dokáže aj otvárať. Naspäť na sedačky, lakťová opierka, priestor na poháre, avšak žiaden priechod až dozadu, napríklad na lyžebovaku. Ďalej, lavica je posuvná, opierka nastaviteľná a máte tu aj USB-C-čko, 12 V, tretiu zónu klímy, vyhrievané sedačky. Čakali ste niečo menej? V
Vpredu v kabíne je cítiť zub času asi najviac. A opäť to niektorých poteší a iných zas nie. Totiž, okrem dizajnových výstrelkov radi komentujete aj veľkosť displejov, ktorá je pre niektorých až príliš. No tak tu máte 10 až štvrť palca pred vodičom a 9,2 palca v multimédiách. Aj s prémiovým audiom Beats, navigáciou, prepojením smartfónu, no na displeji, ktorý nemôže nikoho pohoršiť. Ono, na prvý pohľad vyzerajú tie multimédia celkom veľko, ale veľký je aj bočný pásik rámik okolo obrazovky. Ja osobne som fanúšikom skôr väčších displejov, ale hlavne vtedy, pokiaľ sú rozumne rozložené. No zároveň som aj fanúšikom separátneho panelu ovládania klímy, takže nakoniec je len na vás, k čomu sa viac prikláňate vy. K tomuto, alebo tomu o krok modernejšiemu. Bonifacko? Ty stále točíš? Však ideme na ďalší bod. Benzínová 1.5 s výkonom 150 koní, benzínová 2.0 TSI so 190 koňmi, plug-in hybrid alebo potom 2.0 TDI. Na naftu naladená na 150 alebo 200 koní. To všetko sú motorizácie, ktoré z koncernu dôverne poznáme. A mohli by sme ich označiť za relatívne štandardné. Ale je tu jedna, ktorá zase úplne štandardná nie je. A presne tu máme pod kapotou aj my v tomto Taraku. Reč je o benzínovom 2 litri, ktorý konštruktéri naladili na 180 kW. A prečo nie je až taký štandardný? Pretože Škoda okolo neho robila celkom halo a nazývala ho RS. Seat k nemu pristupuje skromne a v prípade Taraka sa nachádza medzi bežnými motorizáciami. Takže 245 koní, 7 stupňov v automate, pohon všetkých kolies, zrýchlenie na stovku za 6,2 sekundy a maximálka takmer 230 km za hodinu. To sú celkom slušné čísla, že hej? V praxi ale musím povedať, že Tarako ani v tejto najvýkonnejšej verzii nepatrí medzi trhače asfaltu. Za tým stojí najmä naladenie prevodovky, ktoré sa snaží držať výkon na úzde v prospech emisí. Inými slovami, keď sa na okreskách chystáte predbiehať, stlačíte akcelerátor a kým príde tých 370 Nm a výkon je to nejakých, neviem, možno pol, možno štvrť sekundy. Jednoducho motor živí, ale keď sa chystáte jazdiť dynamicky, určite využívajte režim Sport alebo možno ešte lepšie manuálny režim s pádlami pod volantom. No a keď sme pri športovosti, na ňu vplýva aj adaptívny podvozok DCC. Jeho tvrdosť si buď nastavujete sami v 3 stupňoch v režime individuál, alebo tu nájdete klasické predpripravené režimy. Sport som už spomínal a okrem neho Eco, Normal, Offroad alebo Sneh. Vo všeobecnosti je podvozok veľmi príjemný. Pre jazdy nerovnosťami možno cítite o niečo viac, ako by ste očakávali, ale dôvod aj príčina sú jasné. 20-palcové disky. Správanie auta v zákrutách dokážete predvídať prakticky za akéhokoľvek počasia a v akejkoľvek rýchlosti. Ak by som sa mal vyjadriť k nejakému akustickému hluku, ten je tu na úplne štandardnej úrovni. Nič ma neruší, aerodynamické obtekanie počuť len tak trochu a motor, ten je aj vo vysokých otáčkach relatívne potichu. Ak pôjdete mestskou 50-kou, budete točiť asi 1250 otáčok za minútu na 5-ke. Takáto okresková 90-ka 1500 otáčok na 7-čke, no a diaľničná 130-ka, tá je tiež na 7-čke, približne 2200 otáčok za minútu. Svoje bežné trasy zvládnete v priemere za 8,4 až 9,2 litra na stovku. Tak hovoria tabuľky VLTP. Ale keď budete jazdiť o niečo dynamickejšie a ešte nebodaj v celkom silnom vetre, nebudete mať problém priblížiť sa aj k 10. A to už je trošku viac, ako by som od síce výkonného, ale predovšetkým rodinného SUV očakával. A teraz, keď toto viete, asi by mala prísť cena. Ale keďže Tarako už je dostupné len ako skladovka, tu sa najlepšie dozviete na internete, takže ak vás toto auto zaujalo, utekajte brázdiť slovenské weby. A ak vás zaujalo toto video, utekajte brázdiť náš YouTubeový kanál, pretože je tam toho oveľa viac. No a nezabúdajte ani na odber, like a zvonček, nech vám neujde ani to, čo ešte len plánujeme. Že čo? Už ste dali? Ale všetky 3, hej? Tak vám treba!